Rita, w imieniu naszej cestowej społeczności, moje imię jest Robert Rzęby, jestem tutaj z pana temu. Wczoraj mi troszkę było skomolone, jedno sprawozdajstwo napremienowali na Robert Hechter. Takže asi takto tie správy niekedy začínajú, tak to by bol asi na úvod. Takže moje meno je Robert Rzęby, to je druhý spoločník, tiež je z mesa a krvi a kosti a je to pán doktor Andrej Škovo. Takže ešte raz ďakujem, že ste teda prijali naše pozvanie, aby sme vám mohli vysvetliť celú tú situáciu okolo našej spoločnosti, cestovnej kancelárie Hechter Slovakia. Takže ako viete, ja to urobím takú krátku genézu. Možno viete, možno neviete, naša spoločnosť je na trhu cez viac ako 23 rokov sezóny. Snažíme sa, pracujeme, máme odrekreované 10 tisíce, možno vyše 100 tisíce turistov, spokojných, samozrejme najmä sa aj nespokojní, ale to ako v každej branži. I naša firma je transparentná firma, to je bolo každému jasné od začiatku. Sú to skutočné osoby, skutoční pracovníci, skutoční ľudia, skutočné produkty. I spolupracujeme s množstvom firiem, s množstvom dodávateľov, odberateľov. Nemáme žiadne podlžnosti nikde na daňových úradoch, na poisťovniach, proste naša firma funguje tak, ako má. Dokonca, ak by som prešiel k meritu veci, i neviem, koľko rokov dozadu vyšiel nový zákon na Slovensku v rámci Európskej únie, že cestovné kancelárie musia byť poistené proti úpadku. Tieto povinnosti sme si plnili a plníme si stále niekoľko rokov a doteraz sme nezaznamenali žiadne problémy. Čo sa stalo? Sa stalo, vlastne vy, médiá, niektoré médiá ste teda o tom informovali trošku možno unáhlene, tak preto sme tu, aby sme to vysvetlili. S poisťovňou sme, našu teda poisťovňou Allianz, sme mali uzavreté platné poistenie na celý rok. Už niekoľko rokov, len čo som si ja pozrel dozadu od roku 2006 až do roku 2016, s trojročnou pauzou sme boli u nich poistení. Naše vzťahy si myslím, že boli nadštandardné, až keď sme niekedy s niečím meškali, viete, stáva sa to v sezóne, že treba niečo, vždy to bolo normálne vyriešené. Dokonca ani telefonát sme nikdy nemali, že chlapci, meškáte, treba zaplatiť alebo niečo také. No, pri tomto poslednom roku sa stalo to, že poisťovňa sa rozhodla v polovici sezóny, opakujem, 15. júnu, vypovedať túto zmluvu. Čo bolo pre nás mierne povedané veľké prekvapenie. Samozrejme, hľadali sme všetky možné kroky, aby sme tomu predišli, aby sme sa nejak dohodli. Po prípade, keď už sme videli, že asi to nebude možné, začali sme jednať s inými poisťovacími subjektami a stále sme čakali, že sa to proste vyrieši. I zo strany poisťovne sa to nevyriešilo, z ich strany jednostranne nám vypovedali zmluvu o poistení proti insolventnosti, ktorá vyplýva zo zákona. A my však podľa nášho právneho vedomia je táto zmluva vypovedaná neoprávnene. Ale o tom rozhodne samozrejme súd. Podali sme na súd žalobu, ktorou by sa malo tento problém vyriešiť. To je jedna časť problému. Medzi tým sme začali jednania s inými subjektami, ktoré by nás mohli poistiť alebo zaručiť sa. Lebo zákon hovorí, buď cestovná kancelária musí mať poistenie proti úpadku alebo bankovú záruku. Poistili sme si obidve strany. Dnes nám naša banka, môžem to tu povedať pred všetkými, prislúbila bankovú záruku. Takže ak hocičo sa stane, dneska najneskôr ďalší pracovný deň budeme mať papier o bankovej záruke. Zároveň sme v jednaní ešte s jednou, nechcem predbiehať, poisťovňou, ktorá nám tiež prislúbila, že nás poistí. Takže všetko je v maximálnom poriadku. My fungujeme ako firma ďalej, predávame zájazdy, ľudia nám vyjadrujú podporu, či v médiách, či telefónoch, chodia k nám, vyjadrujú stoja zadané. Fungujeme 23 rokov, to si uvedomte. Sme tu na Slovensku, nikde sa neskrývame, sme Slováci, pracujeme, máme všetci svoje rodiny, dokonca naše deti pomaly preberajú alebo učia sa u nás pracovať. Tak nechápeme, prečo toto všetko vzniklo a prečo sa práve niekto zameral na našu spoločnosť, ktorá si plní všetky povinnosti vyplývajúce z podnikania. Samozrejme, stala sa chyba,
ktorá nie bude len ponaučením pre nás, ale aj pre ostatné subjekty podnikajúce cestovného ruchu, lebo toto je jeden z precedensov. Všetky cestovné kancelárie odteraz môžu byť na pozore, že poisťovňa sa jedného dňa rozhodne a vypovie im zmluvu. Tým pádom čo robiť? Treba sa zamyslieť aj nad zákonom o cestovnom ruchu. Že poisťovňa, finančné ústavy nad nami držia vlastne damoklov meč a kedykoľvek si môžu rozmyslieť a ukončia naše podnikanie. Len zo svojho nejakého, že nejaký možno zamestnanec, nejaký analytik to vyhodnotí akože veľké riziko, ale od čoho sú poisťovne, aby kryli riziko. Takže nad týmto sa treba ďalej zamyslieť. My nemusíme byť prvý prípad, ani posledný, čo sa toto môže stať. Takže čo sa tohto týka, samozrejme sme si vedomi, čo sa stalo, boli u nás kontrolné orgány, živnostenský úrad, Slovenská obchodná inšpekcia, o obidvoch máme záznamy, mám ich tu, inšpekčné záznamy k nahliadnutiu, aby ste presne vedeli reprodukovať, čo je v nich napísané a aké lehoty, opakujem, aké lehoty nám obidva subjekty i preukázali, ktorých to máme všetko vyriešiť. Takže tá informácia, čo vyšla včera do médií, bola skreslená. A veľmi nás mrzí, že niektoré denníky nevedeli a niektoré médiá nevedeli o tom a informovali urýchlene a zbrklo. Skoro by sa to dalo porovnať s opačnou správou, kde ľudia dostali strach, pritom sa nič nedeje. Kolega môže povedať, koľko nám lietadiel teraz odlieta, tento víkend a prilieta. No povedz. Napríklad dneska sme mali 3 odlety do Dunáska, 4 odlety na ostrov Rodos, zajtávam odlety na ostrov Kreta, Malorku, nedeľu máme odlet na Sardiniu, do Dunáska ďalšie odlety. Všetci turisti odletia, všetci sa vrátia domov. A z tejto poplašnej správy vyplynulo to, pardon, že niektorí ľudia dokonca zo zahraničia začali vypisovať, že či sa dostanú domov. Prosím vás, ak máte čas, zistite si, ktoré lietadla naše dneska prilietajú zajtra. Môžete ich vítať na letisku, môžete im dávať rozhovory, či sa niečo deje. Ja vás môžem ubezpečiť, že naša spoločnosť je vo veľmi dobrej finančnej situácii a bol by to prvýkrát v histórii, možno Európskej únii, že cestovná kancelária alebo podnikateľský subjekt musel upadnúť kvôli nedokonalosti zákona alebo kvôli zlému rozhodnutiu niektorých orgánov, lebo takáto situácia tu ešte nenastala. Takže nad týmto by som odporúčil sa aj trochu zamyslieť do budúcnosti, aby sa toto už nikdy, prosím, nikdy neopakovalo. Takéto veci, že v strede sezóny začneme nervózniť ľudí, ktorí s tým v podstate nič nemajú spoločné. Predstavte si túto modelovú situáciu, že dneska zavrieme, nie? Kto ľuďom vyplatí náhrady, čo nám dali peniaze? Kto ich vráti z dovoleniek? Predstavte si toto, za to, že niekto si povedal, že nám zrušil zákonnú povinnosť. Predstavte si toto, čo, toto je vôbec nedomyslené. A ešte aj to vás môžem uzvedčiť, ešte aj to máme zabezpečené. Môžem vám doložiť potom doklady od našich dodávateľov, ako je letecká spoločnosť Travel Service alebo dopravná spoločnosť Inka, že máme všetky finančné záležitosti s nimi vysporiadané. My platíme dopredu. Takže aj keby na silou mocou chcel niekto uzavrieť, tak ľudia sa vrátia domov, máme vyplatené niekoľko letov dopredu, máme vyplatené dopravy dopredu. Takže aj to je zabezpečené pre príklad. My sme na trhu 23. sezónu, my nie sme nováčkovia. A napríklad dneska spoločnosť Travel Service, letecká spoločnosť, ktorá je našim partnerom pri zahraničných zájazdoch, pri doprave turistov, tak má prelomený zákaz mlčania, čiže môžete kľudne sa informovať o vzťahoch medzi, o platových vzťahoch medzi nami a letickou spoločnosťou a dávam vám všetky informácie. A môžete sa spýtať na finančnú disciplínu našej cestovnej kancelárii a dajme tomu iných subjektov u nich, že ako vnímajú Vechter. Či máme nejaké problémy alebo nie. No, celkovo vyzerá, že
Hector má krachovať, ale to vôbec nie je tak. Hector je v dobrej kondícii. Plníci záväzky, turisti odlietajú, vracajú sa, ale celé to po sebe, ako keby sa mali skrachovať, ale vôbec to problém nie je úplne iný. Problém je v tom poistení, ktoré teraz to nejako bude. Takže myslím si, že sme vám tak v stručnosti celkom jasne povedali, čo sa stalo a že to bude v najbližšom čase legislatívne, nieže legislatívne právne, aj legislatívne ošetrené, už sa na tom pracuje, ale i napriek tomu neuznávame výpoveď, jednostrannú výpoveď zo strany poisťovne. A či máme my pravdu, alebo oni, o tom rozhodne nezávislý súd. To je všetko. To akceptovali aj štátne kontrolné orgány, povedali, nemôžu sa hneď vyjadriť, musia tiež počkať, šetria to. Jednoducho, nie je to také jednoduché, ako to možno na prvý pohľad vyzerá, že nemáte poistku, končíte, zatvárate, dovidenia domov. Lebo je tu aj druhé hľadisko, to, čo som spomínal, to humánne, čo teraz s tými ľuďmi, ktorí za nič nemôžu, ktorí boli povedomí tom, že idú kľudne na dovolenku a teraz im niekto plaši, že cestovka musí zavrieť, lebo nemá poistenie proti úpadku. Proti jakému úpadku? Však my neupadáme nikde. Len by niekto chcel, aby sme upadli. A toto je na tom celé smutné, že my ako slovenská firma, ktorí tu žijeme, platíme dane, chce nás niekto poškodiť. Prečo, ja sa pýtam, prečo? Prečo práve nás, čo mali by sme byť možno, ja si hovorím, odmeňovaní i za to, koľkým ľuďom sme urobili radosť. Dobre, ja sa z mojej strany všetko, neviem, čo chceš povedať. Nech sa páči. Ja som sa chcel spýtať, ja sa vám Vychnovský, že či vám boli uznámené oficiálne dôvody odstúpenia od poistenia zo strany tej poistenia. Vy hovoríte, že to bol jednostranný krok. Pýtam sa, je vôbec možný taký jednostranný krok? Lebo takisto, ako povedzme, niekto môže mať záujem, aby ste krachli, či už z konkurenčných dôvodov, aký. Takisto môže krachnúť aj samotná poisťovňa. A potom, aká je tam spätná väzba? Že u koho by ste si uplatňovali vzniknuté škody z týchto? Dneska začíname v Európskom predsedníctve. Skúste sa aj spýtať tam. Možno, že oni vám povedia, že kde ten kolotoč skončí. Ale na túto otázku môžem odpovedať tak, že samozrejme poisťovňa má s nami zmluvu zatvorenú, ktorá sa body výpovede sa riadia všeobecnými podmienkami zmluvy, ktoré máme napríklad aj my, ako cestovná kancelária. Teraz poviem vám taký maličký rozdiel. Cestovná kancelária sa riadi, teda my a zákazníci, našimi všeobecnými podmienkami, ktoré musia podliehať zákonu o cestovnom ruchu plus občianskému zákonníku a rôznym iným zákonom s tým súvisiacim. Keď k nám príde kontrola, tak nám kontrolujú do posledného slovíčka, či to, je to v súlade so zákonom. Ak tam je nejaká chyba, buď dostaneme pokutu, alebo lehotu na odstránenie tej chyby. To sa rozhodne kontrolný orgán. V poriadku. Táto zmluva, napríklad čo je s poisťovňami, tiež sa riadi špeciálnymi podmienkami, ktoré však majú rôzne výnimky, ktoré sú vlastne ľudovo povedané nad zákonom. A my s nimi musíme súhlasiť. A jeden z tých bodov tej výpovede bol, myslím, bod G, kde sa špecifikovalo, z jakého dôvodu nám vypovedali zmluvu, čo bolo veľmi zaujímavé. A práve tento bod sme my napadli, že s tým absolútne nemôžeme súhlasiť a nech nám to teda zdôvodnia a dokážu. Je tam bod, na ktorý sa volala poisťovňa, že výrazné zhoršenie finančnej situácie sa tam kancelárii. A to na základe toho, že sme sa omeškali s platbou, to nebola ani platba za poistenie, ale vinkulácia poistného, neviem, že my sa omeškali s platbou. Čiže... Ja vám poviem presne. Mala byť splatná 1.1. a zaplatili sme ju 22.2. Počkajte, 16.2. sme, ale je tam splatnosť mesačná. 16.2. sme dostali upomienku, že aby sme to zaplatili. Vyrovnali sme to, 22. nám to odešlo z účtu. Boli sme veľmi prekvapení, prečo upomienka doteraz, sme to bežne to fungovalo a zrazu nám prišlo OK. Podľa našej informácie to boli 3 splatky, aj s tými prvými dvoma ste meškali a po tretie, že ste vraj splatili iba do polovice. Takto. Boli
prvé dve splátky boli spojené do jednej, plus na poisťovňa vracala z minulého roku preplatok. Oni to zaokrúhli do jednej, vo výške 40 tisíc. Tá splátka bola zaplatená 22.2., kdežto dátum splatnosti bol 1. január. OK. Áno, tá posledná bola povinnosť, to už nemali vypovedť. Počkaj, ja. Potom ďalšia bola vo výške 15.3. mala splatnosť vo výške 60 tisíc. Ešte stále opakujem, to nie je poistné, to je vinkulácia, to sú naše peniaze pre kritický prípad, že by použili naše peniaze na krytie škôd zákazníkom. Bola zaplatená, teraz počúvajte dobre, 4. mája a 4. mája bez upozornenia nám došla výpoveď zmluvy. A my sme im to 4. mája zaplatili ráno, po obede nám prišla výpoveď zmluvy. My sme tomu samozrejme neverili, hneď sme požiadali o reaktiváciu zmluvy, že čo sa deje, takéto ono, že asi sa niekto pomýlil, blablabla. Podľa zmluvy 15. mája sme mali zaplatiť 138 tisíc. Náš maklér, ktorý to všetko vybavoval, predbežne úsne dohodol, že nech zaplatíme teraz aspoň polovicu a druhú polovicu potom o mesiac neskôr. Tak sme ešte zaplatili ďalších 69 tisíc, sme zaplatili 16.5. mesiac po tej lehote. Takže môžete si zrátať, koľko sme im my dali peniaze. 40, 60 je 100, 169 tisíc. Mali od nás peniaze, ktoré nám vrátili tento pondelok. Až tento pondelok. No. Takže áno. Áno, porušili sme tú našu zmluvu, že sme meškali s Pavlom. Ale to nie je medzi dobrými obchodnými partnermi zvyklosťou, aby vypovedal zmluvu. Predstavte si modelovú situáciu, vy máte na leasing auto od banky a nezaplatíte im po mesiaci, čo sa stane? Tak vám zavolajú, dohodnú sa s vami na splátkovom kalendári, stále sa chcú dohodnúť a zvykom býva, že možno po pol roku vám to auto zoberú. Alebo to som povedal len modelovú situáciu, ale my s nimi spolupracujeme minimálne 10 rokov. Môžem spomenúť minulý rok sme mali ešte, dá sa povedať, ešte neskôršie sme zaplatili. Nikto nám ani nezavolal, ani nám telefón nezdvihol, poslali sme vinkuláciu, za 2 týždne nám ju vrátili späť. Situácia sa úplne zmenila a preto sa aj pýtam v poisťovni, či vôbec vedenie vie, čo sa tam deje, akí ľudia sú tam. Lebo tam boli veľké zmeny v tej poisťovni, ak viete. Takže preto sme z toho veľmi sklamaní, že po takej dlhoročnej, úspešnej spolupráci, vzájomne výhodnej, sa stalo toto, čo sa stalo a my sme sa teda museli zariadiť tak, ako sme sa zariadili, aby bolo všetko v poriadku. A prečo ste teda meškali s tými platbami? Vy prečo meškáte s platbami, keď? Vy ste vravili, že ste v dobrej finančnej kondícii, tak teda prečo ste meškali s platbami? Niekedy sa zabúda, niekedy musíte niečo iné platiť. Viete, aké boli problémy v Turecku? Proste prehodnocovali sa zmluvy. Do Turecka mali ísť veľké, ako každý rok platíme, veľké predávky do Turecka. Takže keď sa začali diať tie situácie, ako sa, čo sa stalo, tak teraz sme boli na váškach, či treba poslať do Turecka peniaze, alebo do poisťovne. Čakali sme, keď sme sa nedohodli s Turkami, keď Turci povedali, že nie, budete platiť neskôr, peniaze hneď išli tam, kde mali ísť. Môžem sa spýtať, viete nám povedať konkrétne, s ktorou bankou, alebo kde by ste mali mať tú bankovú záruku, a či viete zaručiť v tejto chvíli, že od zajtra už to poistenie bude? VUB? A teda od zajtra, od dnes? Možno od dnes to bude. Možno od dnes skôr od ďalšieho pracovného. A na akú výšku je to? Môžete povedať tú záruku? Lebo napríklad tuto sa spomína, aká je tá poistná suma pri tom poistení. To sa dozviete, to je ešte v jednom, to sa dozviete. A potom sa chcem spýtať na tie rokovania. Vy ste spomínali, že teda hneď, ako ste sa dozvedeli o tom vypovedaní zmluvy, ste začali rokovať. Prečo do dnešného dňa vlastne ste ešte takéto riešenie nejak nezvolili, keď hovoríte, že začiatkom mája bola vypovedaná tá zmluva, čiže zhruba 2 mesiace tam bežali také obdobia, keď ste mohli. Ale že ste vymohli. My sme rokovali so všetkými poisťovňami. Každej poisťovni trvá určitý čas, keď povie áno alebo nie. Dobre? A ešte posledná otázka. Spomínali ste nejaké lehoty, čo vám Slovenská obchodná inšpekcia dala. To viete upresniť, že či počas tej návštevy, alebo keď zistila, že nemáte poistenie, ona vám dala ešte nejaký čas na to, aby ste si to upravili? A to, kedy tie lehoty uplynuli? Lebo oni zverejnili to? Ešte len, že všetko začali uplynúť tento týždeň. 15.7. Napríklad do 15.7. Máte lehotu na čo? Na zosúladenie. Na predloženie.
platných alebo neplatných obdobiach. Ja by som sa vám chcela opýtať, že od toho 15. júna, dajme tomu, ako ste spomínali, že znova zanikla do dnešného dňa, koľko ste predali zájazdov, alebo koľko ľudí ste predali nejakú dovolenku? V tom čase ste neboli krytí, podľa zákona cestovná kancelária musí mať poistenie insolventnosti alebo bankovú záruku. V tom čase ste nemali. Ja povedal, že ste neboli krytí. Mali ste poistenie insolventnosti alebo bankovú záruku? My nesúhlasíme s výpovedou. Toto stále hovorí, že je to z nášho právneho vedomia, je to proste tá výpoveď neprobiehla. My stále stojíme za tým, že my sme poistení u tej poistenie. Dobre, a v poriadku? Dobre, a koľko teda tých zájazdov? Koľko tých zájazdov? To by som z rukav povedal. No tak. Sú to stovky tisíc. Viete, aké máte denne, alebo určite máte... Teraz sa nám veľmi dobre predáva tento týždeň po tejto kauze, čo sa... Aj zlá rekomendácia. Takže vy sa necítite nebyť poistení. Vy to stále vnímate tak, že vy poistení ste a neberiete teda... Ale aby sme predišli pochybnostiam, nakoľko bude súdny spor a súd rozhodne, to má pravdu, tak chceme to ešte potvrdiť teda bankou záruku. Lebo súd určite nerozhodne v lehote 15 dní. Vy ste nerozmýšľali napríklad nad tým, že od toho 15. že zatiaľ teda, ok, je to teda výpoveď poisťovne, tak stopnúť predaj, kým si nájdete náhradu? Tomu sa hovorí kamikadze. Keby to bolo v januári, dobre. Ani to si neviem predstaviť. Cestovná kancelária nie je ako príde Sojka do bufetu a tam, ja neviem, po záruke párky a stopne predať, nemôžete. To je jednoduchá činnosť, nie? Záver, stánok a koniec. To je viacej činnosti na seba naviazaný. Turisti sú zahraničí, predávajú sa zájazdy, všetko je naviazá na seba. To sa nedá, akože teraz zastavíme. To by bol strašný domino efekt pre iné subjekty, pre letecké spoločnosti, pre iné cestovné kancelárie, ktoré lietajú v našich lietadlách. Viete, čo by to bolo? To by ste za chvíľku mali, by ste písali len o tom, celé leto. Kebyže vyhlásime úpadok, tak to postihne strašne veľa cestovných kancelárií. A spoločnosti. Spoločnosti. Podnikajúcich cestovných. Mám tiež otázku. Spomínali ste, že teda okrem banky ste rokovali aj s poisťovňami, že jedna vám prisúbila, teda že vás poistila, ako poisťovňu ide. Nechceme predchádzať. Možno, že teraz mi zvolil telefón vo Vrecku, sme sa dohodli, že u jednej tlačovka, že mi dajú vedieť, ak generálny riaditeľ povie, že áno, že môžem to vyhlásiť, tak sa pozrieť, či to náhodou nebolo. Je o to, že máme banku, zároveň máme istú a plus chceme mať aj poisťovňu a my si vyberieme, že čo. A to poisťovňu, keď prípadne, že sa dohodnete, že vás poisťovňu, tak akým dátumom? To bude tiež ako, spätne. To bude spätne. Spätne už na kultúra, môžete to povedať? 16. 16. 16. 6. Do 15.6. ľudia, ktorí si zaplatili zájazdy, sú poistení Allianz. To je ďalšia informácia, z ktorého možno, že poistenia má nejaké vysvetľovačky, ale jednoducho sme to zaplatili. Je to veľmi zaujímavá situácia, takže... Proste poistenia, tá insolventa sa skladá z poistnej čiastky, nejaké poistnej čiastky a plus sa hradí poisťovní tzv. Záväzka pre prípad úpadku, aby ona použila. To je tzv. Spoluúčasť. Ale túto čiastku poisťovní sme zaplatili vlastne za celý rok. A to je zaujímavé, že poisťovňa nám vrátila len polovičku vlastne do 15.6. To je vlastne pol roka. Čiže prečo nám vrátila celú čiastku, keď tí klienti nie sú poistení, ktorí sa zaplatili zájazd do 15. júna. To je poistný kmen. Je poistná suma, príklad 20 tisíc a insolventnosť celý rok. To strieľané čísla. A plus 200 tisíc, ktoré my musíme v rámci nejakých splátok ako im poslať, ktoré oni nám potom vracajú. Keď sa nič nestane, tak budeme. Čas v júli, časť v septembri, časť. A túto čiastku, tú poistnú tých 20 tisíc, tak oni nám nevrátili celú, ale vrátili nám vlastne polovičku. Čiže tým oni priznávajú to, že tí klienti do 15.6. sú poistení, lebo
a nevrátili tú čiastku. Takže to by bola teraz veľmi zaujímavá situácia. Keby dneska vyhlasíme krach, tak tí, čo si zaplatili do 15.6. dovolenku, dostanú peniaze. A tí, čo si nedostali, tak by poisťovňa povedala, no nad tými budeme rozmýšľať, budeme sa škrapkať. A ďalšia vec, keďže chceme vyhlásiť krach, že na tom tak zle, ako to vyzerá, tak to robíme do 15. júna, keď boli ešte všetci klienti krytí. A... Spomínam si teda, že chcete tú novú poisťovňu, teda od 15. júna do 16.6. Zároveň ste podali žalobu na to. Čo teda tým pádom, v prípade, že súd rozhodne vo vašu prospech, tak čo teda bude ďalej? Náhrady budeme považovať. Ako? Požadová náhrada. Náhrada, škodenie. Nemajetkovú. Aj majetkové je tam nejaká. Poškodenie mená, keď možno to bude paradoxná, paradoxne naopak, že... A to ste na obrejce podali? Áno, na obrejce. A kedy? Včera. To znamená, že dneska, keď som si kúpila nejaký zájazd, tak už som krytá cez tú bankovú zároveň? Vy ste stále krytá cez zároveň. Podľa nášho vedomia. Áno. Podľa ich vedomia. Podľa ich vedomia? Podľa ich vedomia asi nie. A o tom rozhodne sú. A tu nie sú nejaké také základné pravidlá, stanovené zákonom, aby nedochádzalo k takýmto situáciám. Preto sme vás sem zavolali, aby sme začali spoločnú reč, aby sa táto situácia vyriešila. Viete, že cestovný ruch je jeden z najdôležitejších pilierov hospodárstva. No, len sa k tomu nikto nevenuje v našej republike, čo je veľká, veľmi veľká škoda. A na toto by si mali sadnúť odborníci spolu a začali riešiť tieto veci. Lebo toto je, ja hovorím, to je Pandorina skrinka, toto, čo sa stalo. A veľa špekulantov cestovného ruchu práve tento zákon zneužíva, že sa proste otvorí cestovnú kanceláriu, vyberie peniaze a zmizne a poisťovňa to zaplatí. Koľko bolo takých prípadov zahraničných? A hlavne zahraničných. Majiteľia prišli na Slovensku, boli to 2 roky a skrachovali veľmi veľa. Bolo takých cestovných kanceláriu. A my, slovenská firma, ktorá tu fungujeme 23 rokov, tak niekomu proste nechce, aby sme my podnikali. Čo si plníme všetky finančné záväzky všade, nemáme ani korunu dlžoby, nikde. Môžete si to overiť na daňových úradoch, na sociálnej poisťovni, všade. Nemáme v registri trestov žiaden záznam, nemáme žiadne súdne konanie, okrem včerajška, že sme dali žalobu na Allianz. Nehovorím, že nemali sme problémy s klientami niekedy, že sme sa museli nejak dohodnúť, ale to je normálna vec podnikania, to je bežná vec, nemôže byť zo 100 ľudí, alebo z tisíc ľudí spokojných. Máčem, chodíte tak trošku okolo horúcej kaše, plichne aj kvôna. Môžem mať impertinentnú otázku? Pokúsil sa vás niekto kúpiť za posledná pol roka? Musím odpovedať na to otázku? Bolo by dobre, lebo by to vysvetlo veľmi veľa vecí. Áno, boli pokusy. Povedali ste, že nie? No. Povedali sme, že zatiaľ nie. Dobre, a týmto ste si odpovedali na celú svoju tlačovku dneska. Máme. Ďakujem. A bol sme na svoje. Takže keď ste vravili, že niekto, to, tak viete to. Áno. Nechcel som to hovoriť, ale keď ste sa spýtali, tak je to tu. A skoro mu to vyšlo, ale chvála Bohu, alebo im to vyšlo, ale chvála Bohu, sú ľudia, ktorí chápu celú záležitosť, ktorí stoja za nami. Nie sú to len naši klienti, ale sú to aj naši kolegovia z branže, z cestovného ruchu. Môžete si zavolať do hociktorej agentúry a spýtať sa ich. Ja vám garantujem, že z 90 agentúr vám povie 80, minimálne 80, stojíme za ich trhu. A všetko nasvedčuje tomu, čo tu pán Lichner povedal, že sa voči nám znesla, ja to hovorím, ťažká artiléria a rôznymi rýchlo kvasenými až primitívne vymyslenými nickmi na Facebooku, ktorí nás bombardovali nezmyselnými otázkami, ktorí dávali údania na rôzne štátne orgány. A keď si títo ľudia myslia, že my sme prišli z hornej, dolnej, veľmi ľahko si vieme zistiť, odkiaľ pochádzajú ich IP adresy. A vieme aj toto dokázať.
kto za tým stojí pri našom. Ale akože s tým to nie je dôležité. Dôležité je to, že my máme všetky veci na poriadku a aj to, čo vyzerá byť na neporiadku, bude vo veľmi skorom čase vyriešené. Jednu otázku. Čo hovoríte na to, že sa vás asociácia, ktorej ste členom, nezastala? Ja som sa včera bavila s pánom Mackom. Veľmi dobrá otázka. A ak to je teda tak, že celý ten zákon je zlý, alebo je tam veľa vecí aj pre iné cestovky nevýhodných, prečo podľa vás zaujal taký postoj, ako zaujal, že povedal, že by ste mali zatvoriť, kým si to nevyjasníte? Veľmi dobrá otázka, ale túto otázku by ste mali položiť pánovi Mackovi. Ja mu ho tiež položím, ale nie pred vami, ale keď bude mať snem Slovenská asociácia cestovnej kancelárie, že pre koho záujmy vlastne hájí. Čiže hájí záujmy nás alebo niekoho iného a to je asi všetko, čo som chcel povedať. Je nám z toho trošku smutno. A verte mi, že možno cestovný ruch práve čakal niečo na takéto, ako sa týchto dní odohralo, aby sa začali možno pohýňať nejaké veci cestovného ruchu a začalo sa pracovať normálne tak, aby to bolo zaujímavé pre každého a aby to bolo hlavne čestné. Aby mal každý rovnaké podmienky. Ešte nejaké otázky? Ešte by ste mohli povedať, že Turecko, ako to vyzerá teraz v súčasnosti, že to nejaké na začiatku byla situácia, možno, že vaša podmienka. Tuto mám, vidíte, jednu z dosiek našich delegátov, vítajte v Turecku. Minulý rok sme tam mali 4 delegátky, tohto roku bohužiaľ len 2. Našu kapacitu sme znížili o vyše viac ako 80%. Takže, a nie len my. Tri roky som prosil cestovnej kancelárie všetky na Slovensku, aby sme znížili spoločné kapacity, lebo toho bolo strašne veľa, ceny boli úplne padli na dno. Môžem povedať, že nikto nezarábal, lebo ľudia si mysleli, že za 300 eur je normálna cena za dovolenku, čo je veľmi klamlivá informácia. A asi sa už niekto tam hore nemohol na to pozerať, tak to takto zariadil, takže všetky cestovné kancelárie znížili zhruba o 60 až 80% kapacity v Turecku. Teraz sa Turecko predáva za normálne peniaze, nie je toho veľa, ale kto chce ísť do Turecka, ide do Turecka a zaplatí si. Každý máme také otázky, prečo, keď je taká kríza v Turecku, tie ceny sú vyššie ako minulý rok. No kvôli tomu, lebo nie je toho tak veľa. Takže, čo sa týka tej bezpečnostnej situácie, my sme neni bezpečnostní technici ani analytici, ale máme správy od našich partnerov z Turecka, že sa k tomu postavili úrady kompetentne, robia sa väčšie kontroly ako doteraz, to je samozrejmá vec. A môžem aj potvrdiť slova nášho známeho športovca Dominika Hrbatého, ktorý povedal, že keby sa taká udalosť, ak sa stala v Istanbule, stala v hociktorom európskom meste, tak je ten masaker rovnoho väčší. Lebo v Turecku, ak ste boli v Turecku, vždy pri vstupe do haly vás kontrolujú cez rengen. A bohužiaľ na európskych letiskách vás kontrolujú až hore, za check-inom myslím. A v Turecku už pred check-inom. Takže to je chvála Bohu, že som na letoviska, sú zatiaľ strážené, je to tam trošku smiešné. Nám posielajú štatistiky Turci, každý mesiac, koľko pristane na letisku ľudí, tak najväčší prepad samozrejme bol z Ruska, 98% oproti minulému roku. Do Slovenska okolo 50%, 40-50% prepad za máj alebo júl, neviem, ale boli tam aj nárasty, a poviem, ktoré krajiny majú nárast veľký. Typnite si. Nie. Ale tiež tam boli, ale to bol minimum. Nie, myslím Turecku, turisti z ktorej krajiny, kde je najvyšší nárast. Ono, že pochopíte súvislosti. Samozrejme, zo severného Cypru je nárast, z tej tureckej časti, a potom z Izraelu. Z Izraelu je vyše 100% nárast. Takže, kde sú dobré ceny? Vedia to všetko naši obchodní partneri z Izraelu využiť.